No, ja som naladená. Ahojte priatelia, vítame vás pri ďalších Lotosovinách a dnes z inej strany by som chcel privítať ja teraz niekoho v rozhovore a to je Maťka Šedobaver. Ahoj Maťka. Ahojte, vítaj. Ahoj, Samko, čau. Som rád, že si prijala pozvanie, že si tu medzi nami. A som rád, že si súčasťou tohto projektu. Si myslím, že hovorím asi za každého, lebo za posledné roky, čo sa poznáme, tak sme si svoje odžili, keď to môžem takto povedať, že tá podpora a proste ten networking tam fungoval. Takže som rád, že si tu u nás doma a že môžeme spraviť s tebou taký krátky rozhovor. Ja ďakujem, Samko, za pozvanie, aj keď ja to vnímam tak, že to tak trošku z diaľky ako len pozorujem, ako sa Lotos vyvíja zatiaľ, ako rastie z toho bahna, dá to povedať. Ale mám radosť, že teda začína kvitnúť, takže som zvedavá, čo všetko ešte prinesie medzi nimi. To sa dozvieš postupne. Dobre. Ďakujem. Okay. Ja som si na teba prichystal pár otázok. Tie otázky sú tu z toho dôvodu, že každý z nás má niečo odovzdať tomu svetu. A asi myslím, že aj ty si tá osoba, ktorá z nejakého dôvodu tu je na tomto svete a že máš čo tým ľuďom odovzdať a celkovo ako sa ten svet vyvíja niekam. Takže keď mi dovolíš, tak ťa trošku vyspovedám. Môžeš, no, poďme na to. Zvedavá. Už som spomenul, že sa poznáme, takže že vieme, že ako si fungovala predtým, ale chcel by som vedieť, že kde nastal ten moment, že keď si opustila ten korporát a si chcela ísť ako za tým svojim snom a niečo tvoriť, niečo maľovať. No to nebolo celkom tak, že vyšlo som hneď maľovať, ako dobre hovoríš, že ja mám za sebou 20-ročnú prax v korporáte, kde som robila diametrálne niečo odlišné, ako robím teraz, čomu sa venujem teraz. A pôsobila som teda v rôznych nadnárodných spoločnostiach, kde som už vlastne v tej poslednej práci, lebo bol to tiež vývoj, tak v poslednej práci som riadila približne 80 ľudí. Mala som na starosti obchodné prevádzky, ktoré odo mňa skladalo 18 tímov ľudí, tak aby som bola presná. Bol to neustály stres, bol to neustály kolobek, tlak na výsledky a tak ďalej, čiže ja som dospela do bodu, kedy som vyhorela a v jednom momente som si povedala, že stačilo, že už moja duša mi ako keby našepkávala, že toto nie je to, prečo som sa tu ja narodila a že môjim poslaním je úplne ešte niečo iné. Čo som ja vôbec ale netušila, čo je, hej. Takže, aby som bola presná, tak ja som odchádzala z toho korporátu s veľmi takými, ako veľkými obavami, čo bude ďalej, pretože ja som nevedela, čo bude ďalej. Áno. Jednou z možností bolo, že ďalej sa zamestnať, zase do nejakého iného korporátneho takže ten kolobeh v podstate. Áno, ale ja som cítila, že toto už nie je tá moja cesta, že ja naozaj musím najprv, ako keby, že z toho plného pohára, tej zamútenej špinavej vody, musím najprv vyliať, aby mi prišlo cez to moje vedomie alebo tá inšpirácia, alebo tá vedomosť, že prečo som tu a že čomu sa mám venovať. No a prišlo to, ale nie hneď, že možno to trvalo aj 3/4 roka, no, kým som vlastne dostala... Toto som sa chcel pýtať, že ako dlho to trvalo vlastne? Aj 3/4 roka. Kým som už vlastne vystúpila úplne z korporátu, ale tak nebola som úplne, že doma, ako ja som začala podnikať, ja som si otvorila takú malú vzdelávaciu agentúru, ono sa to tak vyvinulo celé, že vlastne ako keby ten život mi dával stále pocit toho bezpečia, aj keď nie celkom som sa tak cítila tie roky, alebo tie mesiace, pretože naozaj to šlo pomaličky, ale dostala som príležitosť od externých partnerov mojej predošlej firmy, ktorí zatúžili ako keby po vzdelávaní, aby som odovzdala informácie, ktoré som sa naučila aj ja vo firme, tak aby som ich odovzdala ďalej. Ja som začala školiť firmy, ktoré boli obchodné,
školila som im ľudí a to som asi aj 3 roky, hej, že potom sa to začalo už prelínať aj s tým maľovaním mojím, ale to bolo to prioritné, čomu som sa začala venovať, keď som ja odišla z korporátu, že som školila iné firmy. A to trvalo zhruba aj 3 roky. A čo ti tá zmena priniesla? Ako keď tak sa môžeme baviť o tom otvorene? No, tak v prvom rade... Si myslím, že procesy nejaké určite. Mi doniesla obrovský pocit, v prvom rade mi priniesla obrovský pocit neistoty, veľmi, veľmi veľa strachov, čo sa vyplavilo v tej dobe, to bolo neuveriteľné. Pretože v tom korporáte ja som mala, dá sa povedať, že teplé, bezpečné miestečko, zabezpečené, teda pravidelný príjem, auto, telefón, všetky tie také tie háčiky, čo nás ako keby, že presvedčia o tom, že, alebo nám vytvoria tú ilúziu, že toto je ten pocit bezpečia. Ale vo finále sme tak v takej neslobode, hej, že vlastne sme otrokmi v podstate, alebo teda ja budem hovoriť za seba, ja som sa cítila už naozaj ako otrok toho spoločenstva, pre ktoré som pracovala. Jednou z vecí, ktoré mi priniesol odchod, bolo veľa strachov, ktoré sa mi vyplavili, ale zároveň aj obrovská sloboda. Hej. Čiže keď už som nabehla ja na nejaký ten svoj systém, tak veľká sloboda. No a to tiež nie je celkom akože sranda byť slobodný, keď si bol celé roky neslobodný. Pretože ja som mala nalinajkované, hej. Ráno vstaneš a ideš toto, hej. Ako ja som si tvorila ten plán, ale musela som ho mať ako keby, že zreportovaný pre toho môjho zamestnávateľa, že čo idem robiť vlastne v tie dané dni, alebo vykazovať nejakú činnosť. No a zrazu komu budeš vykazovať tú činnosť sám sebe, vieš? A teraz vykazuješ? Linejkuješ si? Nie. Vôbec? Nie. Takže nemáš stanovené niečo, že čo budeš robiť ako za týždeň alebo za 2? Ako... Už som sa vycibrila v nejakej tej zodpovednosti, ale v prvom rade prihliadam na potreby svojho tela, takže ja vstávam bez budíka. Čiže žiaden budík, na čo? Áno, keď mám nejaké stretnutia alebo niekam cestujem, samozrejme ten budík si dám, ale ja 90% z roka dávam bez budíka, čiže toľko, koľko si telo žiada, že nepotrebujeme mať od 5. od 6. tu a idem. Nie, toto nie je, ja som umelec, takže nie. Slobodný umelec. Áno. Ale ja som skôr zase ten taký nočný vták, dá sa povedať, že večer sa mi lepšie. Potom nie, že tvorí, ja ako kontinuálne počas celého dňa viem vykazovať tú činnosť, ale viem akože večer potiahnuť dlhšie, takže ráno ja úplne si nechávam pre seba, keď sa aj zobudím, tak mám ešte kopec rituálov rôznych takých, ktorých si doprajem a ktoré viem, že mi vlastne potom prinášajú tie benefity do toho dňa. Ktoré proste tie si dodržiavam takmer pravidelne. Takže už to máš nejaký ten svoj vytvorený z svojho pohľadu stereotyp, ktorý ti vyhovuje. No, môžeme to také povedať. No, akože mal som to kedysi tiež tak a tiež sa teraz snažím nejakým časom odstupom sa dostať tiež, lebo samozrejme človek je v nejakých tých liniách toho vývoju, takže každý si niečo ako dáva, čo potrebuje v daný čas. Takže asi viem, o čom hovoríš a teraz preto som na to nadväzoval, že či si sa už dostala zase do tej etapy života, že si to krásne tak ako plánuješ. Tak. To je práve, že ak by som mala povedať už s odstupom času, čo mi priniesol ten odchod, lebo áno, to nechcem nikoho odstrašiť, jasné, že na začiatku, keď robíme tú zmenu, tak ona si prináša so sebou aj niečo, čo musíme vyplaviť, ako keby aj, lebo je tam proste prechádzame do úplne nového štýlu života, takže boli tam tie strachy, ale teraz už práve naopak, s odstupom 10 rokov, lebo už je to naozaj 10 rokov, čo tvorím, ale vlastne 11 rokov, čo som odišla z korporátu, tak môžem povedať, že to obrovskú slobodu, čo cítime, že to je ten najväčší benefit, ktorý ja vnímam, že po tom odchode Takže vlastne bol tam nejaký proces, kedy si sa do tých 10 rokov vlastne niečo dozvedala sama o sebe, keď to takto môžeme shrnúť tiež. No, a to je proces celoživotný. No? A čo si za tých 10 rokov ako
si povedal, že sa týmto veciam práve budeš venovať? Čo vzniklo ako v tvojej hlave? Ktoré sú ako tie veci, kedy si povedal, že za tie posledné roky, kedy bol ten proces, že si povedal, že tomu sa budeš venovať, potom za 2 roky prišlo zase niečo a si povedala, že aký je ten proces toho tvojho prebudenia, keď to môžem takto nazvať, ktorým všetkým veciam si sa začala ako venovať. Postupne, hej. No tak ako som spomínala, na začiatku to boli tie kurzy, že som školila, hej, rôzne firmy, majiteľov, manažerov, obchodníkov hlavne. A aj som cítila, že ma to baví veľmi, ale stále som cítila, že to ešte nie je to ono, hej. No a potom vlastne prišla taká udalosť zlomová v mojom živote, že mne odletel tatino do neba a tam sa stalo to, že vlastne to prišlo ako odkaz od neho, že mám začať maľovať obrazy anielov. To bola moja ako kebyže prvotná tá cesta. Už dneska tvorím rôzne témy alebo venujem sa rôznym témam v tej tvorbe, ale prioritne to boli anieli a naozaj, že prvé roky to boli len anieli, že len tých anielov som prinášala na tento svet. Naozaj ako stovky, až tisíce priam anielov, čo je na svete cez moje ruky. Ešte medzi tým som obsadzovala pozície, dokonca som pre pražskú agentúru pracovala a obsadzovala som pozície rôzne manažerské pre korporátne firmy, takže ešte stále som v tom korporáte ako keby bola, ale tak externe. Ale čoraz viacej mi ako keby prichádzala tá hojnosť cez maľbu, cez tvorbu, hej. A tak som si už v istom období začala hovoriť, že tak ja keby som úplne, že tieto dve činnosti, myslím to školenie a obsadzovanie tých pozícií, kebyže pustím, celý môj priestor, celý môj čas venujem len tvorbe, tak to bude aká paráda, hej, že to, no. Tak som to aj potom vlastne urobila, že som úplne strihla všetko ostatné a začala som 100% svojho času, svojej energie venovať len maľbe, tvorbe a to sa neuveriteľne rozbehlo. No, akože fakt to bol veľmi dobrý krok. A ja to dnes vnímam tak, že sedieť na 3 stoličkách je veľmi nestabilné. Presne tak. A sadnúť si už potom iba na tú jednu a venovať fokus a naozaj všetky tie myšlienky toho dňa len tej jednej činnosti, tak to je príval také veľkej energie potom do tej činnosti, že to naozaj rastie a rastie a rastie. Čiže to bola maľba, ale potom 2 roky potom, zhruba, alebo 3, no počas covidu to bolo tak, áno. Keď prišiel COVID, tak mne prišiel do života sound healing a začala som sa venovať ešte aj sound healingu. Čiže malovala som anielov, medzi tým som si otvorila taký ateliér a galériu, kde som organizovala rôzne také prednášky, pozývala som tam rôznych inšpiratívnych ľudí, tak ako vy to budete mať v Lotos coworkingu tu aj v Prahe. A to fičalo, to sa veľmi pekne sa to rozbehlo. No a chodievala mi tam hrávať kočka na kryštálové misy. No a zrazu, ona bola francúzska a zrazu sa zavreli hranice. Nejak bol COVID. Takto. No, čiže to naštartovalo. Áno, mňa to naštartovalo, že tak to skúsim aj ja, lebo ja som to cítila som volanie tých nástrojov, že proste tie nástroje si ma volajú k sebe. No a tak som si potom objednala svoje prvé kryštálové misy a následne aj rôzne iné nástroje, gongy, tibetské misie a tak ďalej. A začala som hrávať a to je, no už vlastne 5 rokov sa tomu venujem a tak chodívam s tým hrávať po celom Slovensku. Ti do toho skočím, určite to môžem doporučiť, lebo Maťke som bol vlastne na konferencii umenie byť ženou, tak tam si mala vlastne tiež svoj vstup a tam boli vlastne tie misie a to doslova koncert a to bola slova, akože to určite doporúčam. Áno, to si pamätám, lebo tam bola úplná tlačenka, že tam bolo šlo na loženie. Presne tak, ja som mal dvere takto nad sebou, takže ako ja viem, 50 ľudí tam malo možnosť vojsť do tej sály na ležato, lebo ležia pri tom ľudia.
A áno, vtipné bolo to, že vlastne sa tam niektoré ženy nedostali už aj, lebo však tam bolo koľko, 200 účastníkov. 600 niečo, Okay. takže ako to je kapacita sály a to už sme stoličky vlastne nosili z ďalších sál, takže tam vlastne bolo, na talk show už bolo cez 600. Áno, čiže v tej sále, kde ja som mala sound healing, tak viem, že potom aj nejaké kočky aj moje známe. Jedna dokonca plakala, že Matia som nevošla do sály, že to bolo hrozné. Tak som sa tešila, no. Ja som rád, že vlastne sa na tej akcii vlastne vidíme aj v lete, kde budeš mať svoje vstupy. Že určite aj touto energiou tvojou tvorivosti a napojenia budeš môcť odovzdať. O tom ešte neviem, ale vieš, festival napojení. Festival napojení, okej, dobre. Takže vlastne som rád, že budeš tam vlastne tiež môcť, možno aj 2000 ľudí odovzdať niečo. Na festivale, áno, budeme súčasťou aj vlastne so soundhealingom, ale aj s obrazmi. Aj s obrazmi, no. To je taký pekný žiarič, lebo aspoň ešte sme to nedoriešili, ako, čo sa týka pracovných vecí, ale aspoň moja predstava také vnúknutie mi prišlo, že by tie obrazy napríklad boli pekne cez celé napríklad atrium. Ja si predstav, to žiariče. Ale áno, ale ako narážam na to, že proste ako tá tvoja tvorba. Vieš, ja budem limitovaná tým, čo mi vojde do auta, pretože soundhealing ako taký, tie nástroje, ktoré ja mám, tak to je fakt, že ako plné auto. Ja mám plné auto proste nástrojov, čiže obrazy. Niečo vymyslím, aby každý bol spokojný. Je vidieť, že si niečím prešla. Niečím inšpiratívnym, čo si myslím, že môže ako každému napomôcť do toho nejakého kroku, že ja teraz chcem sa inšpirovať s niekým a že napríklad, že aj ty môžeš byť tá osoba. Prešla si niečím. Samozrejme, keď sa môžeme baviť takto spirituálne, že čas neexistuje, že sme v prítomnosti. Ale zase stále žijeme v tej dualite a bavíme sa o tej minulosti. A čo tá budúcnosť? Čo si myslíš, čo ťa čaká, alebo čo by si chcela ako dosiahnuť napríklad za tých 5 rokov? Áno, no ja ti poviem ako, že napríklad by som chcela vystavovať v New Yorku alebo v Miami moje obrazy. Tak to som ja vedel. Ale vieš, zase, to nevychádza z nejakej mojej potreby, to vychádza z nejakého ega možno, alebo čo aj, ale ja dnes už viem, že čokoľvek si zaumienime, tak je možné. Hej? Čiže ja tu dnes čokoľvek môžem povedať a ja viem, že sa to môže naplniť, keď tomu naozaj budem venovať tú pozornosť a ten fokus. Práve preto som to chcela tak úplne, že nadniesť, ale nechcem to odľahčovať ani bagatelizovať, lebo to sa naozaj môže stať. Môže sa to stať, áno. A keď sa to stane, ja ti dám o tom vedieť, dobre? A práve preto takýto plán, že dávať si plán na 5 rokov, ako kedysi, to je podľa mňa totálna blbosť. Pretože čoraz viac žijem v tej prítomnosti a ten život sa tak zo dňa na deň krásne vyvíja a mení. A ja sa každý deň vyvíjam a mením, že ak by som si dneska dala plány, čo bude za 5 rokov, tak ono sa to môže stať, ale už to vôbec nemusí byť pre mňa prospešné, lebo ja už budem úplne iným človekom. Takže to vôbec ako neplánujem. Nevravím, že nemám plány tento týždeň, budúci mesiac a nejaké plány mám. A napríklad mám plán, že v oktobri, v decembri by som mala ísť do Kataru s obrazmi mojimi. Hej. Je to jeden z plánov, áno, čo ma oslovila jedna kurátorka jednej výstavy, čiže keď môžem ísť do Kataru, prečo by som nemohla ísť do New Yorku, no. Ale teraz akože bez nejakej nadsázky a srandy, ja viem, že môžeme vlastne v živote dokázať čokoľvek, pokiaľ máme na to predispozíciu nejako zdravotnú. A to vlastne ako naväzuje na ďalšiu otázku, čo mám pre teba, a to je tá symbolika toho lotosového kvetu, že vlastne brand našeho startup projektu. Že čo to evokuje v tebe? Keď si predstavíš ako lotosový kvet, ako taký? Čo to v tebe... No, lotosový kvet je pre mňa symbolom možno každého z nás.
Že každý z nás si prechádzame v živote určitými, ako by som to nazvala, takými bahnitými situáciami, alebo proste prechádzame si situáciami, ktoré nás veľmi nejakým spôsobom poznačia a tým vnímam symbolicky ako keby to bahno, z ktorého ten lotosový kvet následne vyrastá na povrch a rozkvitá. Že vlastne práve tie ťažké situácie v živote nás vedú k tomu, aby sme rozkvitli. Asi tak by som to povedala. Hej? Že sú živnou pôdou, ak ich správne pochopíme, preto, aby sme objavili tú svoju krásu, ktorou potom môžeme obohatiť tento svet svojou krásou. No. Tak to si úplne pochopila potom zmysel celého projektu a ďakujem, že si to ako divákom aj oboznámila. Tak to vnímam ja, lotosový kvet, veľakrát som ho malovala už vlastne do mandál ho dávam veľmi často, otvoríme mandály. Takže Dúfam, že nejaký lotosový kvet dostaneme od teba. Časom dohodneme sa. Ale určite by som rád dnešný dáček poukázal na čo sme dostali. Nie je to lotosový kvet, ale je to rieka hojnosti, áno, plná zlata, kryštálov a tečúcej živosti. Ja sa teším, keď ten obraz bude na stene, lebo aspoň človek sa na to bude môcť ako dívať a už teraz ma to odpaluje, keď to takto môžem nazvať. A je to fakt krásna energia, ale nejaké obrazy už od teba máme, takže naciťujeme to stále. Takže ďakujeme za tvoj dar. Je to vidieť. Áno, tentokrát iba malinký, pretože toto mi vošlo do kúra. Máme zákazku u teba, ktorú tiež doriešime, lebo je to ako pracovná vec, ale Maťka vlastne aj u nás v Coworkingu v Prahe, čo budeme otvárať v kavárne, tak bude vlastne mať obraz, ktorý ako od našho oficiálneho partnera bude tam proste prezentovať celý ten projekt a proste tú energiu a tú hojnosť a nejakú možno, že tú spiritualitu, ale zároveň aj ten biznis a proste celý ten svet, ktorý žijeme, tak Maťka si to nacíti a bude to tvoriť. A zároveň tam bude aj vernisáž obrazov, takže to postupne všetko odhalíme. Všetko odhalíme. Dobre, a teraz vlastne každého nášho hostia, alebo ako to nazvať, spovedáme. Ešte typu, že keby si mala tú energiu v sebe, že tá veta, ktorú teraz vyslovíš, by mohla zmeniť svet, alebo by mohla ovplyvniť tých ľudí. Ktorú vetu by si ako buď nám teraz medzi sebou ako v rozhovore, alebo klidne našim divákom, alebo proste ľuďom okolo seba. Predstav si, že teraz stojíš za mikrofónom a počuje ťa celý svet. Čo by s tým ľuďom odovzdala? No, že jednoznačne každý z nás je ten svet. Každý z nás ten svet tvoríme. Nič tam vonku, čo je kvázi vnímané okolo nás, ho nemôže zmeniť za nás. Čiže my každý z nás sme zodpovední za to, v akom stave ten svet je. Každý z nás, každý jeden z nás je zodpovedný za to, čo sa deje tam vonku. A ak chceme zmeniť to, čo vidíme mimo nás, tak v prvom rade musíme zmeniť seba. A to najjednoduchšie, čo ja hovorím, je, že ak chceš zmenu, tak musíš niečo zmeniť. To je absolútne jednoduché, ale bez toho to nejde. Hej. Čiže musíš spraviť naozaj, že pohyb v tej 3D hmote musíš urobiť nejaký pohyb. Musíš proste naozaj niečo zmeniť, začať robiť niečo inak, ako si robil doteraz, lebo tá zmena inak nepríde. Nech je to čokoľvek, nech je to nespokojnosť vo vzťahu, v práci, v živote. Jednoducho, ak budeš neustále robiť tie isté veci, tak nemôžeš očakávať, že sa niečo zmení. To je všetko, to už si každý nacíti potom sám. Podľa seba. Hej, podľa seba. A ešte možno jednu vec, ktorá mne funguje, a že keď niekto si povie, že mne nefunguje intuícia, ja neviem počúvať, tak potom veľmi úplne jednoduchý princíp v živote, že ak idú veci ťažko, tak nie sú tie správne pre mňa. Tedy veľmi idem proti prúdu a môžem sa až vysiliť.
Ale keď už robím po novom tú tvorbu tej novej zemi, povedzme si, hej, tak tvorím tú svoju realitu už len pomocou myšlienky. Tak ako asi už nie je čo viac dodať. Ja to tak mám. Ja si myslím, že teraz ako si sadnem, keď to celé skončí a budem to spracovávať. Ja ti potom poviem takto, hej. Príklad dnešného dňa. Tu som šla vlakom do Prahy, ale spiatočný listok na vlak nemám do Bratislavy zajtra. Pozerala som teda v aplikácii a zrejme sú listky vypredané, pretože mi neponúkalo na zajtrajší vlak možnosť kúpiť si lístok. Tak som to nechala tak a vrajím, to sa vyrieši. Nejdem stresovať vôbec, to sa vyrieši. Hej. A v jednej chvíli mi prišla myšlienka, že aha, veď kamoška ide do Prahy a bude sa zajtra vracať. Tak jej volám, ona, že jasne, Mati, vezmeme ťa. Takže nejdem naspäť vlakom, idem autom, ale proste chápeš, ja len žiaden tlak, čo teraz, ako sa dostanem, alebo čo, pôjdem nočakom nepôjdem, lebo nechcem mať rozbitú celú noc, hej. Buď pôjdem večer, alebo pôjdem úplne ráno, ale nočakom nepôjdem. No a zrazu sa to vyriešilo. Tak mám úplne ako kamoška. No, takže tak. Maťulík, ďakujeme. Za tie posledné roky si nám dosť odovzdala. Ja dúfam, že budeš odovzdávať ďalej. Že budeš súčasťou projektu ako takového. A nielen projektu, ale že naše priateľstvo, akože tam nejaké vzniklo. Nejaké tie začiatky boli, kedy som si, aspoň z môjho pohľadu som si povedal, že proste to je moja krvná skupina. Áno. Takže som rád, že si tu. A teším sa na spoluprácu s tomto aj ja a ďakujem za pozvanie. Toto je podcast, video. My sme to nazvali Lotosoviny. Dobre, tak lebo ešte nemáme ako presný názov, ale proste sú to Lotosoviny. Dobre, ďakujem. Uvidíme, čo z toho vznikne. Okay. Tak ďakujeme krásne a majte sa všetci. Ahojte.